Čau, Pautaural, dneska si dám ďalšie videa. Dnes si tu dáme ďalší challenge na TikTok. Jo, tuto je aj TikTok. Mám. Doslova. Táto challenge bude o tom, že keď nájdem nejakú cringe vec, video skončí. Mimochodom, túto apku som zapínal asi tak pred rokom. Tak ju idem znova zapnúť. Takže teraz už zapínam. Asi tak pre... Ne! Nie! Mami, idem von. Nikam nejdeš. Cože? Prečo? Lebo. Ale prečo? Lebo. Prečo? Lebo. OK, ale tak aspoň mi povedz. Povedala som, choď do izby a prestaň vyjednávať. Ale nie. Prečo? Lebo. Keď to som už počula. Fajn, tak aj ďalej. Among Us. Hello, motherfucker. It was at this moment that he knew. He fucked up. Cool. What? Okay. Monster drink. Toto ešte není cringe. Až tak moc, ja by to mal ukončiť. Prekvapilo ma to, že to trvá viac ako 1 minútu. Ešte. To je perfektné. To není cringe. Keď máš 6 rokov, veríš na Mikuláša. Keď máš 16, neveríš na Mikuláša. Keď máš 36, robíš Mikuláša a v 56-ke vyzeráš ako Mikuláš. Keď máš 6 rokov, veríš na Tak Mikuláša. to už je cringe.